Hrozí nám ďalšie drastické zdražovanie. Brusel chce zhruba o rok spustiť nový systém emisných kvót, ktorý zasiahne každú domácnosť a aj motoristov. Výsledný účet pre rodinu sa môže podľa kritikov postupne vyšplhať až na 3 000 eur ročne. Aj toto je v úvodzovkách benefit nášho členstva v kolonizačnom spolku s názvom Európska únia. Ale o týchto negatívach vám eurohujeri rozprávať nebudú. Ich propaganda je jasná. Slovenská republika žije iba z eurofondov a bez nich by sme bývali v jaskyni a liezli po stromoch. Za Slovenské hnutie obrody vám môžem čestne slúbiť, že vždy budeme poukazovať na všetky negatíva vyplývajúce z nášho členstva v tomto kolonizačnom spolku. A budeme bojovať proti týmto nezmyselným emisným povolenkám, pretože to vnímame ako ožobračovanie občanov Slovenskej republiky, ale aj občanov všetkých európskych štátov. Možno si teraz poviete, že toto vám povie každý politik alebo každá politická strana. Ale ja v tejto chvíli nadviažem na moje predchádzajúce video, v ktorom som vám ozrejmil, že Slovenská republika už takmer nemá politické strany s jasným hodnotovým ukotvením. Tí bývalí euroskeptici už nie sú takí euroskeptickí, už nechcú vystúpiť z únie, pretože už sú v tom Európskom parlamente a tam je celkom dobre. Tí bývalí liberáli už nie sú takí liberálni, pretože už majú aj takých konzervatívnych poslancov a už nemajú jasný názor na nič. Ako sa takéto politické strany zachovajú pri hlasovaní napríklad o takýchto emisných povolenkách? Môžete sa na nich spoľahnúť? Myslím, že nie. Na rozdiel od týchto mačkopsov, Slovenské hnutie obrody si vždy stálo za tým, čo sme vám slúbili. Vždy sme mali jasné názory a jasné hodnotové ukotvenie. Aj keď sme boli často perzekúvaní, prenasledovaní, vypočúvaní, nikdy sme neuhli ani o milimeter. A môžem vám slúbiť, že tak tomu bude aj naďalej.